Dobrý večer prajem, dámy a páni, drahí Bratislavčania. Aby bolo jasné, o čom sa bavíme, dovoľte mi na úvod 3 príklady. Krádež 250 000 eur, dnes 10 až 15 rokov basy, podmienka nie je možná. Po novele 6 mesiacov až 3 roky, podmienka je možná. Doba premlčania sa skráti z 20 rokov na 3. Druhý príklad. Daňový podvod 500 000 eur. Dnes 7 až 12 rokov bez podmienky, teda natvrdo. Po novele 6 mesiacov až 3 roky. Podmienka je možná, doba premlčania klesne z 20 rokov na 3. Tretí príklad. Tretí príklad. Poskytnutie úplatku 150 000 eur. Dnes 5 až 12 rokov bez podmienky. Po novele 6 mesiacov až 3 roky s podmienkou, doba premlčania klesne z 20 rokov na 3. Extrémne zníženie dôb premlčania pri týchto činoch znamená, že po prijatí novely trestného zákona nebude môcť byť odsúdená prakticky žiadna zlodejina do 700 000 eur, ktorá sa stala pred rokom 2022. A ak aj náhodou odsúdená bude, skončí to podmienkou. Radosť kradnúť. A to nehovorím o približne 5 000 vlámaniach do bytov a domov ročne s priemernou škodou 4 000 eur. Dnes je to väčšia škoda, trestaná 3 až 10 rokov basy. Po novom je to až do 35 000 eur malá škoda a trest je od 0 rokov do 2. To sa týka aj krádeží aut. Takisto 1000 ukradnutých aut ročne, minimálna sadzba klesne z 3 rokov na 0. Po druhé, opäť bude doba premlčania iba 3 roky a po tretie, bude veľmi ťažké po novele uplatniť pri recidivistoch to, aby sa im tá prvá podmienka zmenila na trest. Tento hanebný zákon priniesol minister Susko, ale nepísal ho on. Písali ho advokáti obvinených, advokáti obžalovaných, alebo priamo obvinení advokáti. Mafia si pre seba pripravila trestné právo. Problém je ten, že v trestnom práve nové pravidlá platia spätne. Slovensko čaká najväčšia amnestia zločincov v histórii. Slovensko sa stane Eldorádom pre zločincov a doktor Robert Fico ich najväčším obhajcom.
spoločne s vami, ctení občania, stiahnutie tejto promafiánskej novely. Zmena trestného zákona nesmie prejsť bez riadneho pripomienkového konania. Veľmi jasne sa vyjadrila aj dnes pani prezidentka, čo oceňujem a za to jej ďakujem, lebo nie je obvyklé, aby prezident komentoval prípravu jednotlivých zákonov. No. Ale čo robí Peter Pellegrini? Nádejný kandidát na prezidenta, nosiaci tašku. Čítam tu jeden transparent, Pele, čo ešte podržíš, tak to si asi zodpovie každý sám. Tak po dlhých týždňoch mlčania Peter Pellegrini zistil, že mu tečie do topánok, že toho prezidenta nemá takého istého, lebo má silného protikandidáta. A za zatvorenými dverami v kabinete sa Peter Pellegrini stretol s generálnym prokurátorom Marošom Žilinkom. Takže Peter Pellegrini, ktorý je vzdelaním ekonóm, ide naprávať spackanú novelu trestného zákona s generálnym prokurátorom. To už len čakám, kedy Andrej Danko začne písať nové pravidlá cestnej premávky. Presne tak, je to jedna obrovská hanba, čo táto promafiánska koalícia stvára. Robert Fico slúbil upokojenie spoločnosti, výsledok je 30 000 ľudí, ani nie 3 mesiace po vzniku vlády v uliciach. Pýtam sa, kedy za minulej vlády sa takéto niečo stalo? Ctení občania, ako vidíte, protesty verejnosti majú zmysel, majú obrovský zmysel. Jasné vyjadrenie nesúhlasu ukazuje, že vám nie je ľahostajné, čo sa s našou krajinou deje. V parlamente budeme rozoberať každú čiarku a bodku a verím, že týmto nevieme síce nahradiť legislatívny proces, ale môžeme dať občanom šancu, aby zistili, aká nehoráznosť, aké obludárium sa na nich chystá. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste v takomto veľkom množstve prišli vyjadriť jasný nesúhlas napriek zime, napriek dažďu. Toto je to, čo sa Robert Fico bojí. Bez vás nebude možné zlomiť túto koaličnú mašinériu. Ja vám ešte raz pekne ďakujem a nehnevajte sa na mňa, neodolám pokušeniu si spraviť s vami jedno selfiečko. Pekný večer.